2017 Bratislave a celá kauta bola zaradená medzi Európsky pohár VKF pre sezónu 2017. Turnaj je za účasti prezidenta Svetovej organizácie VKF pána Livia Krišana. Účasť prislúbilo niekoľko krajín, ktoré prídu na otvorené majstrovstvá zo Slovenska, Slovakia a Opel. Takže vítame vás a všetkých vás pozývame 20. mája do Bratislavy, do haly Elán na 21. rok.